Takže pár slov. Teraz som rozprával s rodičmi Daniela Tupého, s jeho bratom a veľa hovoríme o tom, že potrebujeme vrátiť dôveru ľudí na štát, spravodlivosť. Niektorým ľudia už asi túto dôveru nezískajú nikdy. To, čím si prešli, tento príbeh toho, ako arogancia štátnej moci, jej zneužívanie, čo všetko sa udialo, aby sa zabránilo vyšetreniu vraždy, je čosi strašné. Máme 3 takéto historicky ťažké momenty. Remiáš, Daniel Tupý a teraz je to Janko Kuciak a Martina Kušnírová. A verím, že sa veci pohnú. Že teraz to, na čo tak všetci čakáme pri Jankovi Kuciakovi a Martine Kušnírovej sa pohne a že budeme mať tie výsledky a že začneme vracať dôveru ľudí v štát. Musíme to spraviť. Ak túto dôveru nevrátime, ak sa veci nebudú vyšetrovať a nedotiahnu do konca, extrémizmus nám bude rásť, zlo nám bude v našej spoločnosti rásť. Každého jedného dobrého človeka by som chcel poprosiť, aby sme to nedovolili. S pánom Tupým sme hovorili, že sa bojí o našu krajinu, že vidí, koľko stále je tu zlá, koľko možno niekedy málo ľudí sa dokáže zapojiť za ten zápas o dobro. Ja si myslím, že to, čo sa udialo minulého roku, tie desiatky tisíc ľudí v uliciach dali nášmu Slovensku nádej a my v tom musíme pokračovať. Musíme vrátiť dôveru ľudí v štát. Pán prezident, čo hovoríte na ten posledný vývoj v kauze Kuciak, kde pani Saková do toho zasiahla a odobrala časť prípadu vyšetrovaciemu týmu? Viem, že zajtra by mali k tomu podať ďalší ľudia nejaké vysvetlenia. Očakávam, čo sa bude diať. V prípade, ak tie vysvetlenia nebudú také, ktorým budeme rozumieť, určite sa na to kompetentných budem pýtať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.